Vládko, ja keď príde psychiater, tak sa s ním normálne skontaktuj a povedzte si veci. Počkaj. Príde psychiater do tej izby a tam za stolom sedí ten pacient a píše niečo. Psychiater, čo robíte? Píšem. A čo píšete? List. A komu píšete list? Sebe. Aha, čo v ňom je? Čo ja viem, však mi ešte neprišiel. No, Vládko, tak máš jasno. No dobre,